Pripomente si s nami sté výročie vzniku Československa otváracím koncertom jubilejnej 90. koncertnej sezóny Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu. Na koncerte pod dirigentskou taktovkou Ondreja Lenárda odznejú diela českých a slovenských majstrov Bedřicha Smetanu, Antonína Dvořáka a Eugena Suchoňa. Nenechajte si újsť slávnostný koncert k stému výročiu vzniku Československa v nedeľu o 20:30 na Jednotke.